Žiadne štupláky, žiadne obťahovačky, pretože v tom vyzeráme ako sloni na hrozne. Ahoj, ja som Richard z Groundu, som veľkým fanúšikom gravelbajku a rád by som ti povedal niekoľko faktov o gravelbajkovaní. Gravelbike vznikol ako reakcia na dlhé americké štrkové cesty. Vznikol teda v USA, cyklisti chceli rýchly cestný bicykel, ale zároveň MTBčkový. To je pôvod gravelbajku. S týmto boomom gravelu súvisí aj druhý fakt, že gravelbajky sú ako SUVčka medzi bicyklami. Sú vhodné na asfalt, štrk, lesné cesty, polné cesty, ľahký terén, vieš tam meniť kolesa, vieš tam meniť plášte, vieš si z toho spraviť komfortný, polný, horský bicykel alebo cestný bicykel. Tretí fakt, gravel jazdci si často opravujú veci sami. Bikepackeri sú známi tým, že vedia poradiť s defektom, uvoľnenou skrutkou alebo aj uvarením kávy v lese. To je proste život, to je štýl. Štvrtý fakt, gravel geometria v rámci daného bicykla nie je len marketing. Je tam naozaj zmena, má predĺženú dlhšiu stavbu kvôli lepšiemu komfortu na dlhých a nerovných cestách. Gravel komunita sa trochu líši v podstate od tej cestnej komunite jazdcov, je viac uvoľnenejšia, menej súťaženia a je to viac o vandrovačke a výletovaní. Hlavné motto gravelbikera je šlapni do pedálov, ale neponáhľaj tak. Čo vlastne nasvedčuje o tom, že máme radi rýchlosť, radi si zašportujeme, ale s nikým nesúťažíme a tempo je skôr uvoľnenejšie. Je po nich v posledných rokoch extrémny záujem. Momentálne v niektorých štátoch západnej Európy dokonca presahujú predaje medzi cestnými bicyklami. Ak by som ti mal vyjadriť jedným slovom vlastne, čo znamená gravel, tak sa pozri na mňa. Toto je gravel, obľúbujeme čierne voľné trička, žiadne štupláky, žiadne obťahovačky, pretože v tom vyzeráme ako sloni na hrozne a hlavne tu sa nehráme o to, kto koľko vatov vytlačí, ale koľko kalórií príjmeš na pive po bajkovaní. Toto boli odo mňa zaujímavosti, ktoré ma veľmi bavia ohľadne gravelbajkov. Ak ťa to zaujalo, všetky typy bicyklov, vrátane gravelbajkov, elektrických bicyklov, detských bicyklov nájdeš v Grounde. Tešíme sa na vás.